Ahojte, zdraví vás Tonco opäť. Tentokrát sa pozrieme na miesta, ktoré by stali za to vidieť v Bangkoku. My sme využili službu, ktorá sa volá Elephant Bus Tours. Tuto na tejto stránke, tu keď si kliknem Bangkok, tak mi to vyselektuje priamo miesta, tikety, ktoré sú pre Bangkok. 800 batov, thajských batov je cca 20 eur. 1 euro je cca 40 thajských batov, keď to zaokrúhlim, tak sa to ľahšie počíta, keď to vždycky videlíte tú sumu v thajských batov deleno 40. My sme využili 3-dňový pas, hej, ale boli sme len 2-krát, alebo teda 2 dní, lebo už sme videli pár miest a už sa nám ani nechcelo, hej, lebo keď si tu dám route and map, kde nie len teda, že musíte využiť cez túto službu, že idete v tom autobuse, kde môžete nastúpiť a vystúpiť na ktorejkoľvek zastávke a pozrieť tie niektoré pamiatky alebo nejaké tie miesta a potom zase naskočiť a ísť na ďalšiu destináciu. Vy môžete toto brať ako takú nejakú referenciu, že ktoré miesta vidieť. Hej? Takže keď sa zoskrolujem dole, je to trošku lepšie vidno, ten round trip, povedzme. A my sme nastúpali tu na Siame, lebo my sme bývali, ako som spomínal, medzi Pratunum, či ak sa to volá Pratunum a Siam, takže niekde blízko sme mali vlastne aj tú zastávku. Môžete využiť tuk-tuk, ale tam sú skamy, ktoré preberiem neskôr. Ohľadom, ja neviem, napríklad cien, alebo že Grand Palace je zavretý, alebo vás natiahnu do nejakého obchodu s kabatmi, oblečením a sakami a neviem čím. To si povieme neskôr. Podstatnejšie je, že ktoré miesta ma tak viacej akože zaujali. Tých chrámov a proste tých budhov je tam strašne veľa. Oni nejaký vytýčili tie najzaujímavejšie. Určite by som chcel vidieť Wat Po, to je ten ležiaci Budha. Potom Grand Palace, to je majestátne, to je vlastne palác toho panovníka. Je to neskutočne veľké a krásne, takže už len tu strávite podľa mňa 1,5 hodiny, tú hodinku. My sme stihli tak 2-3 destinácie za deň, hej, lebo ono sa to zdá, že OK, fajn, nastúpim a pozriem každé jedno miesto, ale strašne veľa času tam zaberie. To pozretie tým, že čakáte na ďalší bus, ktorý ide každých 45 minút, tak v podstate myslím si, že tie 3-4 destinácie, keď pozriete za deň, tak to bohato stačí a pokiaľ chcete vidieť krajšie tie paláce alebo tie buddhistické miesta a tie jednotlivé chrámy, tak asi ideálne potom ísť navštíviť nejaké iné miesta ako Chiang Mai, tam je hore nejaká slonovinová alebo teda taká biela nádherná ja neviem, area alebo ako to nazvať, miesto. My sme to nemali to šťastie tam pozrieť, lebo sme tam boli len jeden deň a išli sme na vodopády, ale pokiaľ ste milovníci takýchto chrámov, tak si vytýčiť nejaké základné, lebo fakt je to náročné, aby ste to zvládli za jeden deň alebo za 2. Je tam dress code, ktorý by som chcel spomenúť, teda dlhé nohavice pre pánov, hej, zahalené ramená by mali mať ženy a aspoň sukňu teda dlhú, aby teda kolena neboli vidno. A my sme kvôli tomu išli aj kúpiť do túto Icon Siam, to je nákupné centrum veľké, kde môžete kúpiť vlastne HM-ko alebo čo. No samozrejme za to sme dali 30 eur, lebo je to import a tieto veci sú tu veľmi drahé. Taktiež keď sa stravujete v reštikách, tak je to extrémne drahé. Takže pokiaľ viete sa stravovať street foodom, je to lacné. Pokiaľ idete komerčne ako turista, je to drahé. Dokonca platili sme niekedy 13 eur za obed a tak ďalej. Hej. Ale dá sa na ulici zakúpiť aj za euro 50, hej, nejaké klasické kurá s nejakou rýžou a tak ďalej. Vrátim sa späť k tým miestam, takže ďalej sme videli Tenton Skywalk. To je výšková budova, mrakodráp, kde je tá presklená plocha, kde si môžete vstúpiť a pod vami nič nie je. Stalo to dosť veľa peňazí, myslím, že 40 alebo 60 eur, teraz už si presne nepamätám, takže tentokrát by som už za to určite nedal, ale dobre, je to zážitok, vidíte celý Bangkok. Možno, že by to stálo za to ísť tam večer, ale podľa týchto časov, ktorých chodí tento Elephant Bus, tak sme tam nemohli ísť.
Za druhé ešte sú tam skywalky a teda sky bary, ktoré sú, pokiaľ som zistil, veľmi drahé, hej, že prídete tam a platíte za drink enormné množstvo peňazí, takže na to bacha, trošku si to pozisťovať, ale keď to niekoho láka, tak je to jedna z tých variant, ktoré by ste mohli navštíviť. Croissant Road je veľmi známa ulica, ktorá asi viacej žije večer, ale práve týmto busom sa tam nedostanete, tak potom buď grabom, ako som spomínal v predchádzajúcom videu, alebo iným taxíkom, alebo ja neviem, tuk-tukom sa tam dostanete. Chinatown, to sme len prechádzali a keďže išiel ten bus kolo, tak sme nemali tú potrebu skúsiť nejaké čínske jedlo, tak sme to v podstate videli, ale že by ma to nejako extrémne nadchlo, nemôžem povedať. A tie ďalšie veci sme nenavštívili, lebo ako som povedal, nevyužili sme všetky tie miesta. Už sme boli potom unavení a my sme tam boli len 4 dní, takže išli sme ďalej. Ale táto mapa je taký dobrý starting point, ktorým viete si naplánovať tú trasu, pretože tie najviac zaujímavé miesta majú proste odchytané a vedia, čo tu majú zaznačené. Tu je niekde ten Pratunam, tu je niekde ten Siam, Silom dole a tu je ten Sukhumvit, takže v podstate, aby ste sa vedeli orientovať. Určite sa tam dá ísť s týmito BTS-kami, alebo teda MRT-čkami, ak sú to podzemky alebo nadzemky, takže je jedna z možností a určite odporúčam pozrieť nejaké ďalšie videá, ktoré vám dajú taký nadhľad, ktoré miesta vidieť cez YouTube alebo čo, prípadne ten Martin Bezuch, ktorý som spomínal, tak ten tam má tiež nejaké videá. Ešte Live, veľmi dobrá stránka je Live Thailand, alebo tak si ako sa to volá. Je tu jeden chlapík, tento tu, áno, to určite odporúčam. Tiež som od neho bral inšpiráciu, kde vlastne uvidíte miliardu videí úplne, že zo všetkého, hej, takže on tu má tiež Pattaya, Krabi, hej, všetky tie oblasti, ktoré som spomínal v predchádzajúcom videu, ktoré sa oplatia vidieť. Veľmi veľa toho tu má, takže ja som z tohto čerpal extrémne veľa miest, Bangkok, Phuket, proste všetko, nightlife, hej, ktoré by ste chceli vidieť, takže tuto určite odporúčam sledovať. A potom vravím, ak využijete Elephant Bus Tour, tak nie je to až také drahé a vystúpite a nastúpite kedykoľvek na ktorejkoľvek zastávke, pozriete pamiatky, nastúpite o 45 minút na ďalší bus a jednoducho prídete naspäť na miesto, kde chcete. Toľko k tomuto videu a vidíme sa pri ďalšom.